closures je taká veľká neznáma pre niektorých ľudí a by som sa pokúsil ich vysvetliť formou bottom-up. To znamená, prejdeme si nejaké základné veci z Pythonu, nejaké základné koncepty a na nich vybudujeme potom ten know-how, aby sme pochopili, čo je to closures a na konci. A dúfam, že bude to trošku jasnejšie. Poďme na to, je tam veľa, veľa tém. Pravdepodobne to vygeneruje veľa otázok, takže kľudne píšte na slajdu. Nie všetky zrejme zodpovieme, ale ja sľubujem, že offline potom sa môžeme rozprávať a všetky vaše otázky vyjasniť a ja sa možno dozviem niečo nové od vás. Agenda na dnešnú prednášku, budeme si hovoriť niečo o dátach, ako k ním pristupovať a odkiaľ k ním pristupovať. A budeme sa trošku baviť o funkciách, čo s nimi dokážeme spraviť. A trošku sa pobavíme o anonymných funkciách a to nám vytvorí taký dobrý základ potom, aby sme si vysvetlili closures. Budeme mať dosť príkladov, že v tej druhej časti to bude dosť príkladové. Žiaľ z nedostatku času, ako mám tu zdroje, aký vedel by sa niečo ukázať, ale asi to nestihneme. Na záver si povieme niečo o tom, ako trošku funguje garbage collector, ako pracuje s closures a na záver som si pre vás pripravil krátky kvíz z toho, čo sme sa naučili. Takže poďme na to. A som dostal feedback od organizátorov, že by možno bolo zaujímavé porovnať Python s nejakými ďalšími jazykmi. A preto by som sa dovolil spýtať na úvod, okrem Pythonu, ktorý vás zaujíma. Je tu niekto, koho zaujíma Java? Kto robí v Java, alebo chcel sa aj venovať? Ruku hore. C#.net? Dobre, JavaScript? Super, ďakujem. Na úvod jeden príklad. Ktorý z každej tej oblasti, ktorú som vám ukázal v agende, je niečo. Je to kód, ktorý pripraví zoznam funkcií a tie funkcie potom zavolá. A tento kód má jeden problém. Keď vytvorím tieto funkcie a v tom druhom volaní ich zavolám, tak nejak by som očakával, že ten výstup, ktorý dostanem, bude od 1 do 10. Aj tá anonymná funkcia, ktorú si ukladám do toho poľa, robí nič iné, len referencuje tú premenu i a vypisuje na obrazovku. Hej, ale nie je to tak. Tento kód vypíše 99999. Hej. A nebudem hľadať riešenie teraz, ale na konci prednášky by sme, dúfam, že všetci budeme rozumieť, prečo tento kód nefunguje a ako ho opraviť. Ak bude čas, tak sa trošku pozrieme na riešenie. Možno v Java, v JavaScripte, každý kompilátor má trošku iný prístup k tejto problematike. Takže poďme na to. V Pythone, v každom programovacom jazyke pracujeme s dátami. Bez dát to veľmi nemá zmysel. A k tým dátam môžem pristupovať z rôznych miest, ale nie všade rovnako. Ja každý kompilátor alebo každý programovací jazyk si tú pamäť trošku organizuje, aby sme tam nemali nejaké konflikty. Ja to vysvetlím a pokúsim sa vysvetliť na šuflíku takomto. Predstavte si tú pamäť alebo tú heap Pythonu, ako takúto sadu štyroch šuflíkov. A ja keď si zadefinujem svoje dáta, aj dáta, teraz myslím úplne všeobecne, funkciu, premenné, čokoľvek, tak vždy mi spadlo do jedného z tých štyroch šuflíčkov. A keď si zadefinujem nejakú lokálnu premennú, nejaké funkcii, kompilátor mi vytvorí nejaký balíček, dá tomu menovku a uloží si tú hodnotu do toho balíčka a uloží ho do niektorého z tých šuflíčkov. Keď budem rozprávať konkrétne pre Python, máme tu 4 šuflíky. Horný šuflík, do horného šuflíka sa mi budú ukladať lokálne premenné. Mám funkciu, dnes si zadefinujem premennú, prijedím aj nejakú hodnotu, 5. Kompilátor mi vytvorí balíček, označí ho menom, dá hodnotu a uložím ho do prvého šuflíka. Keď funkcia skončí, hej, príde pani upratovačka a ten šuflíček mi poriadne uprace. Hej, to je ten garbage collector. Ale niekedy si potrebujem niektoré dáta odložiť. Ja nechcem, aby tá upratovačka mi tie dáta zahodila, lebo ich možno ešte budem potrebovať. Hej, ja tu mám ten druhý šuflík a o tom sa budeme dneska rozprávať. Tie prvé dva šuflíky nás budú dosť zaujímať. Potom ďalšie dva, ktoré sú viac menej zdieľané. Mám tam globálny šuflíček, kde keď si na úrovni modulu, hej, tej partnerského súboru zadefinujem triedu, premenné, hej, tie spadnú do dolného šuflíka a na spodku máme nejaké buildings functions ako print, len a tak ďalej.
A ten kompilátor, môj kód, ktorý keď spúšťam, Python sa pozrie, dostane nejakú premennú alebo nejaké meno a teraz ich hľadá. Hej, pozrie sa do prvého šuflíka, je to hore, je to najbližšie, väčšinou je tam málo vecí, je to rýchle. Nájdem ju, nenájdem ju, keď nájdem, vrátim, keď nenájdem, idem ďalej. Až do toho štvrtého šuflíka. Hej. Tak zoberme si napríklad takú funkciu print, ktorá je v štvrtom šuflíku ako built-in, záležitosť Pythonu. A čo keď si zadefinujem premenu print v mojej funkcii alebo v mojom programe? Hej, nezruším si tú funkciu print, ona tam zostane dole, ale Python mi vytvorí balíček, nazve ho print a vložím ho hore. A potom program sa ide z hora dole, pozerá sa, aha, našiel som niečo, čo sa volá print, páči sa programátor, použí to. Hej. V takom prípade, keď by som náhodou potreboval použiť aj ten moju premenu print, aj tú funkciu print z toho dolného šuflíčka, tak musím povedať Python explicitne. Python, teraz chcem použiť funkciu print. Hej. Použiť štvrtý šuflíček. Hej, to je model built-ins. Funkcie, ako budem skákať rýchlejšie, ale ten úvod chcem prejsť tak rýchlo, aby sme mali viac času na tie príklady closures. Funkcie, všetko v Python je objekt. Ale to je základný mindshift, keď sme ho ešte neprekonali, tak skúsme rozmýšľať a ja celú túto prednášku budem sa baviť hlavne o objektoch. Hej. Funkcia je objekt, všetko je objekt. A funkcie vieme posielať, alebo narábať s nimi ako s dátami, ako s objektom. Vieme si ich posielať ako argumenty, vieme ich generovať vo funkcii, vytvorím si funkciu, ktorá vo vnútri vytvorí funkciu, objekt a vráti nám ten objekt, funkciu. Vieme si ich hľadať do premenných, ako keby sme pracovali s dátami. Toto je pre nás Pythonistov, JavaScriptistov úplne bežná vec. Ešte pred nejakým časom v tej Java, C-Sharp, povedzme v tých statických typovaných jazykoch, nebol to ešte až tak zrejme. Už máme tam koncepty, blížime sa tomu, tie jazyky tak konvergujú k sebe, ale ak máme takéto funkcie, s ktorými vieme narábať ako s dátami, hovoríme tomu, že sú first class citizen alebo first class functions. Ďalší koncept, ktorý si zopakujeme alebo uvedieme, sú anonymné funkcie. Anonymné funkcie sú koncept, ktorý máte tiež vo všetkých jazykoch. Je to v podstate obyčajná funkcia. V Pythone to ju trošku limituje na jediný, na single expression. A keď sa dostaneme potom viac do tých closures, uvedieme si zo pár dôvodov, prečo tí architekti Pythonu sa rozhodli takto. Anonymné funkcie, povedzme v C-Sharpe, v Java alebo JavaScripte sú viac menej plnohodnoté funkcie. Môžete tam dať kód, môžete v nich priradzovať, definovať globálne veci, definovať v nich funkcie. Lambdy sú, Python sú trošku obmedzené, ale sú za tým rozumné dôvody. A ich jedna hlavná výhoda je, vieme ich definovať skoro hocikde. Hej, to je veľmi silná vlastnosť, ktorú potom uvidíme. Ak máte niektorí z vás skúsenosti JavaScriptom a poznáte ten konštrukt, že si zadefinujem funkciu a potom ju hneď zavolám, aj s lambdami v Pythone to ide tiež. To je ten posledný príklad. Uzatvorím ho do zatvorky a volám lambdu okamžite. Takže všetko v Pythone je objekt a je niekoľko spôsobov, ako môžem vytvárať objekt. Priradím hodnotu do premennej, mám nejaký objekt, zadefinujem funkciu a nejaký objekt. Ale ten klasický príklad, ktorý nás učili na škole a tento koncept, na ktorému je postavená možno Java alebo C-Sharp, sú triedy. Toto je taký klasický konštrukt, ktorým viem vytvoriť objekt. Má nejaký konštruktor, má nejakú metódu. V podstate, keby som sa vás opýtal, alebo keď sa niekto opýta jednou vetou krátkosti, že popíšte mi objekt, čo to je. Ja teraz nemyslím, že je to inštancia triedy, lebo sú viac spôsobov, ako by to objekt, ale čo to je objekt. A jedna z možných odpovedí, ktorú by sme mohli dať, je, že je to nejaká kolekcia dát a kolekcia metód, ktoré potom nad tými dátami vedia pracovať. Tento jednoduchý príklad definuje objekt PyCon printer, alebo teda triedu, ktorá bude vytvárať takýto printer, ktorá vypíše podobne ako print správu, ale dá im prefix, ktorý si viem zadefinovať. A je to super, tento koncept je veľmi dobrý, mám dedičnosť, aj polymorfizmus, zapozdrenie a tak ďalej. Možno v Pythone až tak nie, niektoré veci, ale je to mocný koncept. A pokiaľ budú tie frameworky, ako nejaké nadstavby nad Django, SQL Alchemy, alebo robíte kód, ktorý chcete reusnúť,
tak toto je určite správna cesta. Ale v zmysle toho pythoniackého, že simple is better than complex, existuje lepšia cesta, alebo niekedy jednoduchšia cesta, ako vytvoriť objekt? Čo keď nechcem toto všetko? Čo keď nechcem dedičnosť? Čo keď chcem len jednoduchú funkciu, jednoduchý objekt, ktorá by mohla mať nejaký stav, ale stačí mi tá jedna funkcia. Nepotrebujem celý tento komplikovaný zápis, relatívne komplikovaný. Viem nejak elegantnejšie vytvoriť ten objekt? A ukazuje sa, že je tu ešte jedna cesta, ako vytvárať takéto objekty. Pozrieme sa na túto funkciu, ktorá vytvára objekt funkciu. Táto funkcia vo vnútri definuje objekt. V podstate jednoduchá funkcia, ktorá akceptuje message ako vstupný parameter a vypíše to isté, vypíše ten message s prefixom. Ale keď sme sa bavili na začiatku o tých šuflíčkoch, o tej pamäti, tak príde narad, keď vykonám túto funkciu, aj ten posledný riadok, že zavolám tam ten string, tak pozrieme sa, čo urobí ten interpreter. Dostane ako vstupný parameter message. Áno, uložím si message do toho prvého šuflíčka, dám tam tú hodnotu. Potom hľadám print. Pozrie sa, prvý šuflíček nič, druhý nič, tretí nič. Aha, globals. Je tam print. Mám. Výborne. A teraz prídem k funkcii, prefix nie je definovaný. Ten prefix je definovaný v tej matke. Tej funkcii, ktorá vytvára ten objekt. A čo sme si povedali na začiatku, keď funkcia dojde, príde tá upratovačka a ten šuflíček mi upracia. Tie premene mi zahodí, uvoľní pamäť. Čo je správne. Čiže ja v princípe by som mohol mať problém, pretože program alebo interpreter by prefix nenašiel. Dostanem nejakú chybu. Ale tu nás zachraňuje kompilátor, lebo kompilátor robí to, že uvidí, že chcem používať nejakú premenu, ktorá je definovaná mimo scope tej funkcie, mimo jej dosah, a odložím ju z toho prvého šuflička do druhého. Ja tam mám s to pani pratovačkou inú dohodu. No a tam sa správa k tým premeným alebo k tým dátam ináč. Čiže premena prefix je definovaná v tom vonkajšom, tej matke, v tej funkcii, ktorá vytvára ten objekt, tú funkciu. A keď ten objekt vytvorím, tú funkciu zavolám, tá premena vlastne stratí tú matku. Stane sa taká sirvotka. V angličtine tomu hovoria free variables. A o tú sirvotku sa nám postará ten náš objekt. Tam potom sa ten výraz, že closes over variable. Odtiaľ ten názov closure. Čiže closure je de facto objekt, funkcia, jedna funkcia, ktorá sa drží nejaký stav navyše. To je to žlté. Typicky ich použitie, a možno sa aj neuvedomujete, že ich používate, je v nejakom apičku, kde očakáva to apičko, tá metóda, že mu vložím nejakú logiku. Typický príklad je filtrovanie. Mám zoznam nejakých objektov, ľubovoľných objektov, a ten filter očakáva, že daj mi nejakú funkciu, ktorá mi vyfiltruje, ja neviem, čísla väčšie ako 5, alebo stringy väčšie ako 5, alebo čokoľvek. Nechcem si zviazať tú logiku s tým obslužným kódom. Snažím sa to separovať. Je celkom zaujímavý návrh apička. Do toho zapojím lambdy a tie inline definície, že tú lambdu viem definovať kdekoľvek, tak je to celkom mocný koncept, ako vytvárať takéto funkcie alebo takéto objekty bez nutnosti vytvoriť ten taký wrapper, taký objekt, ktorý slúžil na to, aby mi zabalil ten state. Ďalší typický príklad budú event handlere a povedzme, čo ste sa hlásili v JavaScript, to určite poznáte, alebo ktokoľvek to robí možno s GUIčkom alebo s webovým rozhraním. Máte nejaké batóny, máte nejakú tabuľku, máte nejaké tlačítka. Vygenerujete tie riadky, máte for cyklus, kde na každý batón potrebujete nahodiť nejaký event handler, ktorý niečo spraví. Ten Python trošku limituje tie anonymné funkcie tým, čo tam môžete definovať, ale v JavaScripte alebo C-Sharpe v Java tie anonymné funkcie sú plné funkcie, viem tam definovať ten kód v podstate, aký chcem. Ďalší príklad, ktorý
je pomerne zaujímavý, to je ten príklad, keď nechcem, nepotrebujem ten zložitý objekt, chcem jednoducho vytvoriť viac funkcií, ktoré sú skoro totožné a ničom sa líšia. Možno nejaké rôzne logiky, možno nejaké rôzne validácie, možno si chcem pomôcť trošku v unit testoch. Chcem to, furt ten objekt rovnako testovať, ale stále trošku ináč. A Clojure nám v niektorých prípadoch ponúka elegantnejšiu cestu, ako vytvoriť takýto objekt. Boolean object, najmä v JavaScripte, situácia sa trošku zlepšuje, ale tí, čo ste robili, alebo mali šancu robiť ešte trošku v starších dňoch, tak JavaScript nemá klasickú dedičnosť, má prototypovú dedičnosť. A nemáme tam natívne takéto koncept ako trieda. Aj v novej špecifikácii už áno, ale veľa, veľa aplikácií ešte nemá. A Clojure vám tam môže zachrániť krk. Viem tam vytvárať funkcie, objekty, ktoré sa správajú trošku ináč, proste takú dedičnosť a taký polymorfizmus. Takže ešte jeden slide. Closures versus classy, hej, je to v podstate iný pohľad na objekt. Trieda, ako objekt definovaný triedou, máme dáta a nejaké funkcie. Closure je jedna funkcia a nejaké dáta. Hej, na úrovni kompilátora bytecodu, keď by sme si ukázali, tak sa bavíme len o funkciách a len o dáta. Je to v podstate to isté. Jasne, nemám tam dedičnosť a v tejto veci, ale možno to niekedy nepotrebujem. A vymením tú čitateľnosť kódu za tú funkčnosť, ktorú mi netreba. Keď ich použijeme zle, tak tu nás Python trošku chráni, lebo tým, že obsah tej anonymnej funkcie, ktorej viem tiež vytvoriť closure, je limitovaný na jeden výraz, tak by tam nedovolí narvať toho príliš veľa. Hej, v tých ostatných jazykoch je to veľmi, veľmi to človeka zvádza. Hej, do tej funkcie, mám tieto premenné, hej, som v matke, v nejakej funkcii, potrebujem vytvoriť nejaký event handler, bachnem tam anonymnú funkciu, nareferenciem si tie premenné, potenciálne nejaké veľké objekty na hype. Hej, keď si neuvedomím, čo tam zatváram do tej funkcie, toho objektu, hej, tak ten garbage collector mi tie dáta neuprace, lebo tá referencia sa bude, tie dáta skočia do druhého šuflíka a tam zostanú. Hej. Hej, potom je to, treba si na to dávať pozor. Hej, väčšinou, keď robím s klasami, viem presne, čo dávam do konštruktora, čo ten objekt má. Closures má možno tendenciu, alebo možno menej skúseným programátorom, alebo keď ste vo švungu, prehliadnúť tento fakt. Referenciem niečo, čo by som nechcel, čo by som chcel uvoľniť z pamäte. Hej, niečo, ja neviem, z databázy naťahám nejaké objekty, potrebujem to nejak vyrenderovať na frontende. Hej, je to ľahké, hej, na referencii to mám hneď dáta, ale tie dáta mi tam potom ostanú. Hej, aplikácia rastie, až dostanem out of memory exception. Poďme si pozrieť nejaké príklady, trošku zložitejšie, budeme postupne pridávať viac a viac zložitostí. Toto je funkcia, ktorá vytvára objekt, ktorý počíta priemer. Create average je tá matka, v podstate taký kvázi, môžeme to nazvať konštruktor, ktorá vytvára objekt, funkciu. Ten objekt akceptuje číslo a interne si ho ukladá do poľa, do listu. A tento list je tá free variable, tak tie dáta, ktoré potom skočia do toho druhého šuflička, ktoré už stratia tú matku, ale tá moja funkcia ich bude stále referencovať, to je ten stav. Hej, tá funkcia je veľmi jednoduchá, spočíta tie hodnoty a videli ich počtom. Poďme ďalší príklad, counter. Opäť veľmi podobný princíp. Mám tá matka, counter, vytvára jednu premennú count, ktorá potom bude držať ten stav. A funkcia inCount, ten objekt, ktorý má tú logiku v sebe, ktorý inkrementuje counter a vypisuje, narába s tými dátami. Ale táto funkcia má jeden problém. Keď ju spustíte, tak dostanete chybu. A zrada je v tom riadku count plus rovná sa 1. Keď sme si povedali na začiatku, keď vytváram premennú alebo dáta v Pythone lokálne, tak by skočila toho prvého šuflička. Python tam vytvorí ten balíček, dá im názov count a položí to tam. A teraz ten kód kompilátor rozpíše na counter, pridať count, pridať count plus 1. A ide. Najprv potrebujeme parametre. Hej. Ide count, pozrie sa do prvého šuflička, aha, mám to tam, ale developer, nemáš to inicializované.
je ten, ten náš count je v tom druhom šufličku, ale my sme si skryli ho. Hej, ten Python nám nájde ten, tú lokálnu premennú. Na riešenie je v Python 3 zadefinovať alebo povedať Pythonu, čo vlastne chcem. Chcem lokálnu premennú? Dobre, ale nečítaj z nej na začiatku. Chceš plemennú, ktorá je z globálneho skoupu alebo skoupu matky? OK, ale vtedy mi to musíš povedať. Hej, to nám hovorí kompilátor. Vtedy mám to slovičko non-local, ktoré mi povie, áno, nepozeraj sa do prvého šuflíka, ja nechcem lokálnu premenu, ja chcem tú z matky, z toho vonkajšieho skoupu. Hej, to nám opraví túto funkciu. Garbage collector všetkých jazykov, ktoré podporujú takúto správu pamäte, je sofistikovaný nástroj, ktorý hľadá dáta, ktoré môže vyčistiť. To je tá naša tá upratovačka, ktorá nám chodí po tých šuflíkoch a čistí ich. Ale on musí vedieť, na základe čoho môžem tie dáta odstrániť. Hej, v Pythone klasicky, keď ste čítali nejakého garbage collectora, je tam nejaký reference counter a aj pokročilejšia logika na detekciu nejakých cyklických referencií. Ale aby nám tie premene, aby nám tie ako na úrovni toho jazyka, toho Python runtime, tie dáta z toho druhého šuflíka nezmizli, tie dáta, ktoré definovala matka, tak oni musia byť niekde referencované. A každý ten objekt, ten closure, tá funkcia, potom má atribút potrhovník, closure, potrhovník, kde sú všetky tieto three variables, tento stav je referencovaný. Keď tam bude referencovaný, dovtedy tie dáta môžeme používať. A ak si tu javascriptisti niektorí, a skúšali ste niekedy urobiť také zapúzdrenie, že cez closure si schovať nejaké premenné, a potom, aby som sa k ním nevedel dostať, taký hej, klasický, ako máme v Java, alebo v C++, alebo v C#, že privátne premenné, hej, tu to nejde. Hej, ja sa k tým dátam vždy viem dostať. Neschováme si ich. Poďme tie príklady trošku dávať im viac zložitosti. Nemusíme v tej funkcii dávať iba nejaké jednoduché dáta, vieme jej poslať funkciu. Hej, tak vylepšíme ten náš counter, ktorá bude počítať, koľkokrát sme zavolali našu funkciu. Tá logika je v podstate tá istá, len pridávame ešte jeden parameter navyše. Okrem count v tej matke, tam definujem ďalšiu lokálnu premenu func. Je to vstupný parameter, ale de facto sa to chová ako lokálna premena. A tento func potom referencuje náš objekt, ktorý vytvárame, naša funkcia. Non-local samozrejme zostáva. Hej, count chceme mať, a nechceme mať lokálnu premennú. A toto je pomerne mocný koncept. Hej, už na tejto úrovni máme možnosť tú funkciu ovplyvniť, zmeniť, kvázi pridať niečo dopredu, dozadu. Takže zapamätajme si to. Toto je veľmi, veľmi, veľmi mocný koncept, ktorý potom ešte budeme ďalej rozvíjať. Skúsim ešte iný príklad. Keď som spomínal príklad, chcem vytvoriť viacero funkcií, viacero objektov, ktoré každý robí to isté, ale trošku ináč. Hej, možno nechcem použiť triedy, možno mi stačí niečo jednoduché, možno robím nejaké unit testy a potrebujem niečo ľahké a rýchle. Tak tento príklad, táto funkcia vytvára to def when je v podstate ten template tej funkcie. To je to spoločné správanie, ktoré mám a ktoré by som chcel. Overuje, ako primitívne, overuje vstupy, či viem zavolať. Hej, môže to byť funkcie, môže to byť objekt, ktorý viem zavolať. A potom zavolá tú funkciu, ktorú som aj definoval, tú logiku, ktorú je vkladám zhora, hej, ako taký dependency injection. A ja potom dole vytvorím dva closures. V podstate zhora je dosadím tú logiku a tým pádom ju trošku separujem od toho kontrolného kódu, ktorý obsluhuje, ktorý kontroluje tie parametre, ale tú logiku už potom necháva na programátora. Hej, ako ja tento koncept mám tak trošku demonstrovať, tak predstavte si, že si vytvorím, že potom robím nejaké validácie. Hej, toto je ako úplne primitívny taký skeletón, ale aspoň tá myšlienka by z toho mohla byť jasná. Ja mám nejaké validátory a ja potrebujem možno na základe nejakej konfigurácie alebo niečo, v čom je databáze, vytvoriť dynamicky tie validácie. Ja možno ich potrebujem vyskladať nejak zložitejšie. Hej, tak tento koncept, tieto closures mi umožňujú v podstate
celkom pomerne ľahko definovať takúto logiku, vlastnú logiku a potom volať tie validátory. A keby som chcel, tak ich môžem kombinovať do stromu, hej, pomerne zložitej funkcie, ako takej zložitejšej štruktúry. Za pomoci lambdy. Čiže ako je to, ako snáď je z toho jasné, že v podstate boli sme tu na nejaká jednoduchá funkcia, ktorá vytvára ten closure, ten objekt. A získali sme pomerne ako celkom slušné, mocné, nejaký taký kvázi malý framework na validácie, ktoré viem skladať dynamicky podľa konfigurácie. Nemám to na hardcode, v kóde, hej, viem to robiť dynamicky. Stromovú štruktúru a tak ďalej. No a ako tí, ktorí ste pokročilejší v Pythone, tak ten predchádzajúci príklad s counterom, ktorý počítal, koľkokrát mi zavolám funkciu, tak ten closure je v podstate, ak ste niekedy rozmýšľali, čo je to dekorátor, tak už by ste to mali vedieť. Je to closure nad funkciou. Dekorátor nie je nič iné, len closure, ktorý Python mi dáva nejakú fancy syntax, tam dole ten zavínač counter na to funkciu follow, ktorá mi urobí to, že mi tú funkciu obalí. Hej, niečím, nejakým môjim kódom. A trošku vylepšíme ten náš príklad, ten náš counter, zoberme, spravme ju tak, aby ten náš closure vedel akceptovať akúkoľvek funkciu s akýmikoľvek parametrami. Hej, tam robíme to rozbaľovanie toho dictionary a tých pozičných parametrov. A ešte pred začiatkom volania funkcie vypíšeme jej meno. Hej, potom inkrementujeme counter, vypíšeme, koľkokrát sme zavolali. Viac menej primitívna logika, ale je to silný koncept. Hej, predstavte si to, čo používate, ja neviem, v Django alebo v iných frameworkoch. Môžem vytvoriť logiku alebo taký closure, ktorý mi cacheuje hodnoty. Hej, predtým, ako zavolám funkciu, sa pozriem do cache, do pamäte, aj v Redisu alebo niekde, ak je tam, vyberiem tie dáta a nevolám vôbec funkciu. A ja viem to jednoducho tú funkciu dekorovať a zrazu mám to správanie. Vedel by som, ja neviem, vytvoriť taký closure, ktorý sa mi pozrie do requestu a pozrie, či je tam token. Či ten request, tá funkcia je autentikovaná. Či vôbec mám právo ju vykonať. Asi každý z nás v živote má možno taký problém, že chcel som odmať rýchlosť kódu. Môj kód je pomalý. Kde je ten bottleneck? Tak nevytvoríme si takýto closure, spustíme timer start, timer stop. A na konci volania ho vypíšeme. A to je jedno z ďalších použití. Slavo, prebač, vstupím ti do toho, pretože čas nám v podstate vypršal. Takže na záver ešte ťa poprosím. Tak jednu minútu. Jasné. Dobre. Ten kvíz, ktorý som sľúbil na záver a už som v podstate na konci mojej prednášky, je, keby ste sa pozreli na tento kód, a spýtam sa vás, bude hádzať výnimku alebo nie? Áno, a prečo? Hej, tá premena var vo vnútri, tej inner je takto definovaná, je lokálna. Hej, priradzujem do nej nejakú hodnotu, musím použiť to slovičko not local. No a druhá otázka v tomto našom kvíze, tá funkcia z úvodu, ktorá nám vypísala samé deviatky, ako ju opravíme, tak ja ako nebudem naťahovať, ale ukážem možné riešenia. Jedným z možných riešení je prepísať tú funkciu. Problém s touto funkciou je ten, že každý tá lambda je closure. Hej, ja tak ukladám, ona referencuje premenu matky. Tá ičko je definované v matke, v sklope toho matke. Ja si tú funkciu uložím 10 krát do poľa, ale každá z tej funkcie referencuje stále tú istú premenu. Hej, closures vytvárame nad premennými, nie nad hodnotami. Hej, a ja keď ten prvý cyklus skončí, tie definície, ičko má hodnotu 9. Hej, a v tom druhom cykle, keď ja ich zavolám, tak ičko má hodnotu 9, každá vypíše 9. Ja čo potrebujeme nejakým spôsobom vytvoriť premennú 10 krát. Separátnu premennú. No jedným spôsobom je definovať tam nejakú funkciu, ktorá potom to ičko dostane ako parameter, hej, to x-ko. Hej, a ten parameter mi potom spôsobí to, že kompilátor mi tam vytvorí separátnu funkciu. Alebo to isté to viem prepísať cez takúto dvojitú lambdu. Zdrojáky sú na GitHub. Keby ste si chceli spustiť, je tam aj zdrojáky z Java, C#. Je tam prednáška. Keby ste sa chceli porozprávať, alebo písať otázky, kľudne píšte, ja budem rád.
tým by som to uzavral. Ďakujeme veľmi pekne. Počas tvojej prednášky sa objavila jedna otázka. Ako by sme napísali analogický counter v Pythone 2, čiže bez použitia non-local? Áno, čiže problém máme s premenou, ktorá je immutable, alebo typom hodnoty, ktorá je immutable, hej, napríklad ten integer. Hej, ja neviem hodnotu integera zmeniť a podobné správanie máme aj v Java, aj v C#, hej, tam sú niektoré tie base typy, tie hodnotové typy nemeniteľné. Môžeme to ošaliť tak, že si vytvorím objekt, ktorý bude držať tú hodnotu. Ja ten samotný objekt nebudem vedieť zmeniť, ale jeho obsah áno. A takým objekt môže byť napríklad pole, dictionary, čokoľvek. Čiže vytvoril by som si pole, ktoré bude mať jediný prvok, tú premenu i. Ja to pole nebudem meniť, ale budem meniť jeho obsah. To mi Python 2 dovolí.